Dámy a páni, dnes sa pozrieme na tému, ktorú si určite aspoň raz riešil každý Brawl Stars hráč. Najväčšie lži v Brawl Stars, ktorí hráči stále veria. Poďme na to. Toto je asi najčastejšia vec, ktorú si myslia hlavne noví hráči. Keď dostaneš legendárneho brawlera, napríklad Leon, Crow alebo Spike, máš pocit, že teraz už nebudeš vyhrávať všetko. Ale realita je úplne iná. Legendárny brawler ti nedá skill, nedá ti lepšie rozhodovanie ani lepšie mierenie. Ak nevieš hrať, prehráš aj s najlepším brawlerom v hre. Navyše, každý brawler má svoje slabiny a silné stránky, ktoré musíš vedieť využiť. Toto pozná úplne každý hráč. Prehráš 2-3 zápasy za sebou a hneď si povieš, táto hra je zmanipulovaná, matchmaking je proti tebe. Pravda je oveľa jednoduchšia. Brawl Stars používa matchmaking, ktorý sa snaží nájsť rovnováhu medzi hráčmi. Niekedy dostaneš silnejší tým, inokedy slabší. Je to proste variácia hry, nie osobná pomsta systému. Veľa hráčov si myslí, že ak má niekto 50 000 trofejí, automaticky je lepší hráč, ale to vôbec nemusí byť pravda. Trofej môžu znamenať veľa času v hre, hranie s dobrým tímom alebo grind jedného brawlera, ale skill je niečo úplne iné. Skutočný skill vidíš v rozhodnutiach v zápase, positioningu, mierení a práci s tímom. Ďalšia veľká chyba hráčov je veriť, že ak hrajú OP meta brawlera, tak automaticky vyhrajú. Nie je to tak jednoduché. Meta brawlery sú silní, ale stále ich môžeš zle zahrať. Stále môžu byť counterpickovaní. Stále potrebuješ skill. Aj najlepší brawler je zbytočne v zlých rukách. A teraz to hlavné. Stačí mať OP brawlera a vyhráš každý zápas. Toto je úplne najväčší mýtus v hre. Nie je to pravda. Aj keď máš najsilnejšieho brawlera v aktualizácii, stále môžeš prehrať, ak nevieš hrať správne mapu, robíš zlé rozhodnutia, stojíš zle v teamfighte alebo míňaš strely. Brawl Stars vždy vyhrá skill plus rozhodnutia alebo tímová hra, nie len postava. Napíš do komentárov, ktorá lož ťa najviac prekvapila a nezabudni dať like a odber. Čus.